každému dá svet to, čo chce. Šťastie, lásku, zdravie nevždy dostaneš. Občas bolesť v srdci máš, tak veľa až zabúdaš, že druhá šanca už nikdy nepríde. Nevážime si, čo svetlo dá. Ten, čo veľa chce, ten málo nevníma. Všetko svoju cenu má, riskuješ a prehrávaš, ale nádej naposledy zomiera. Preto svoje deti stále objímam. Obetujem svoj život, všetko im dám.